Okno, ktoré vidíte, je vybavené okenným kovaním Mako. Okno je otváravo sklopné, je možné ho otvárať aj sklápať do polohy pre dlhodobé vetranie. Na tomto okne by sme vám radi ukázali, ako okno správne ovládať a ako funguje bezpečnostná kľúčka. Okno s kľúčkou zvislo dolu je v zatvorenej polohe. Otočením kľúčky do vodorovnej polohy dôjde k pohybu celoobvodového kovania a okno je možné otvoriť. Táto poloha slúži pre krátkodobé intenzívne vetranie, prípadne umývanie okna. Otočením kľúčky o 180 stupňov dôjde k odisteniu kovania v hornej časti okna a okno je možné vyklopiť do sklopnej polohy pre dlhodobé vetranie, tzv. Sklopka alebo vetračka. Otočením kľúčky smerom dohora o 45 stupňov od vodorovnej polohy sa okno odistí v hornej časti, kde vznikne úzka ventilačná špára, mikrovetranie, respektíve špárové vetranie. V zimnom období je z ekonomického hľadiska najvýhodnejšie intenzívne krátkodobé vetranie v otvorenej polohe. Pre bezpečné otváranie a vyklápanie je okno vybavené polohovacou poistkou, ktorá má okrem funkcie nadvihovania krídla aj funkciu poistky proti chybnej manipulácii, ktorá zabraňuje otáčaniu kľúčky, pokiaľ krídlo nie je v ráme. To znamená, ak je okno napríklad v otvorenom stave, kľúčku nie je možné dať do polohy sklopnej. V prípade nepoužívania poistky vidíme, čo mu pri otvorenom okne zabraňuje. Pre zvýšenie odolnosti okna voči násilnému vypáčeniu je potrebné mať na okne Mako IS bezpečnostné čapy a uzávery. Po zatvorení okna a otočení kľúčkou čap zajde do drážky bezpečnostného uzáveru a okno bude bezpečne zatvorené. Neoddeliteľnou súčasťou okna zabezpečeného proti násilnému vypáčeniu je aj bezpečnostná kľúčka Mako v prevedení ako uzamykateľná alebo s blokovacím tlačidlom. Nie každý si uvedomuje, že okno s bezpečnostnými čapmi a uzávermi, ale bez bezpečnostnej kľúčky je možné otvoriť z vonkajšej strany pomocou jednoduchého náradia bez toho, aby sa vlamač dotkol kľúčky. Po uzamknutí sa kľúčka nedá otáčať. Kľúčku je možno zamknúť aj vtedy, ak je okno v sklopnej polohe, vtedy kľúčka slúži aj ako detská poistka. Pri použití kľúčky s blokovacím tlačidlom je možné okno otvoriť len vtedy, ak osoba v interiéri zatlačí blokovacie tlačidlo na kľúčke. Z vonkajšej strany nie je možné posúvať kovaním ani za pomoci skrutkovača. Pri použití kľúčky s blokovacím tlačidlom netreba kontrolovať uzamknutie ani hľadať kľúčik. Kľúčka je totiž blokovaná automaticky.